Keď sa ľudia rozprávajú o dinosauroch, jeden druh sa veľa ľuďom vybaví spravidla ako prvý. Tyrannosaurus rex. A nie je to naozaj nič prekvapivé, keďže sa tento neskorokriedový vrcholový predátor poslednou dobou, hlavne vďaka svojej reprezentácii v populárnej kultúre, stal jedným z najznámejších živočíšnych druhov v histórii planéty Zeme. A aj napriek tomu, že prakticky každý tohto dinosaura pozná a vie si ho predstaviť, táto predstava sa väčšinou značne líši od reality. Filmové reprezentácie Tyrannosaura, ako je napríklad tá najznámejšia, z jurských parkov a svetov, totiž častokrát nie sú podľa súčasného pohľadu veľmi vedecky presné. Takže sa spolu s týmito nepresnosťami často prehliada mnoho aspektov života najznámejšieho z dinosaurov ako reálneho zvieraťa. A mimo iné sa tak mnohokrát prehliada aj fakt, že Tyrannosaurus bol členom širokej a pomerne rozmanitej rodiny. Patril totiž do kladu Tyrannosauroidea, ktorí za svoju existenciu reprezentovali teropódy rôznych tvarov a veľkostí. Zatiaľ čo niektoré boli obrovskými vrcholovými predátormi, ktoré boli doslova stavané na zdolávanie veľkej, obrnenej a častokrát zrejme aj značne agresívnej koristi. Iné boli o mnoho menšie, ľahšie stavané, prispôsobené na lov menšej a obratnejšej koristi a pri pohľade na ne by sa nejeden človek spýtal, či je toto zviera skutočne členom príbuzenstva najznámejšieho z dinosaurov. A táto myšlienka by nás mohla priviesť k jednej zaujímavej otázke. Ktoré z týchto zvierat bolo najstarším známym príbuzným T-rexa? Je jasné, že výskyt tyrannosauroidov sa zďaleka neobmedzoval iba na neskorú kriedu. V skutočnosti žilo veľa druhov aj počas skorej kriedy. A hoci mnoho patrilo medzi spomínané malé a svíšné predátory, niektoré už v tej dobe dosahovali úctyhodné rozmery, porovnateľné s ich príbuznými z neskorších rokov kriedy. Avšak najstaršieho z nich treba hľadať ešte skôr, dokonca až v období Jury. Áno, už v období neskorej Jury sa medzi stegosaurami, obrovskými sauropodmi, alosauridmi a megalosauridmi preháňali skorý príbuzný slávneho Tyrannosaura. Dokonca to však nie je ani neskorá Jura, kde nájdeme najstaršieho známeho Tyrannosauroida vo fosílnom zázname. Kvôli tomu by sme museli cestovať neuveriteľných 166 miliónov rokov do obdobia strednej Jury a do miest, kde sa v súčasnosti nachádza Anglicko. Keďže to bolo vtedy a tam, keď sa prvýkrát objavil tvor, ktorého príbuzenstvo okrem mnohých ďalších zahŕňa aj Tyrannosaura. A týmto tvorom bol pomerne malý, dravý dinosaurus, Proceratosaurus bradley. Keď sa človek prvýkrát na Proceratosaura pozrie, len ťažko sa mu verí, že aj tento dinosaurus patrí medzi Tyrannosauroidy. Dokonca aj jeho meno je dosť zavádzajúce, keďže, ako si niektorí z vás už dosť možno všimli, odkazuje na podobnosť s úplne odlišným typom teropóda. Meno Proceratosaurus totiž v doslovnom preklade do slovenčiny znamená čosi ako pred ceratosaurom a je celkom zrejmé, prečo bol tak nazvaný. Jedným z najvýraznejších charakteristických znakov Proceratosaura je totiž vystupujúci kostený útvar na konci jeho tlamy. Niečo ako hrebienok, prípadne roh. Znie povedome? Verím, že áno, keďže z obdobia Jury je známych niekoľko ďalších teropódov s podobnými hrebienkami alebo rohmi a medzi nimi aj veľmi známy Ceratosaurus. Podobnosť týchto dvoch zvierat je ale čisto náhodná, keďže Ceratosaurus sa zaraďuje do kladu Ceratosauria a s Tyrannosauroidmi, a teda ani Proceratosaurom, nie je blízko príbuzný. Čo je ale zvláštne je to, že aj keby niekto Proceratosaura do príbuzenstva Ceratosaurov zaradil, nebolo by to prvýkrát, čo bolo toto zviera niekam chybne zaradené. Určitú dobu bolo dokonca aj chybne určené, keďže v roku 1910, kedy Arthur Smith Woodward toto zviera popísal, a to na základe nekompletnej lebky nájdenej mužom menom Louis Bradley, boli jeho pozostatky priradené nesprávnemu zvieraťu. Woodward lebku, hoci ju určil ako holotypový exemplár, čo je v podstate oficiálny exemplár používaný na reprezentáciu popísaného, určeného a zradeného druhu, nepripísal novému rodu, ktorým Proceratosaurus rozhodne bol.
Namiesto toho ju chybne pripísal novému členovi už popísaného rodu Megalosaurus, ktorý na počesť objaviteľa nazval Megalosaurus bradleyi. Hoci bol rod Megalosaurus ako prvý vedecky opísaný dinosaurus známy už od roku 1824, bol tento rod počas skorších rokov 20. storočia používaný ako odpadkový taxón, v angličtine wastebasket taxon. V praxi to znamená, že takýto taxón bol používaný na identifikáciu a zaraďovanie množstva iných druhov a rodov, ktoré sa v tej dobe proste nepodarilo zaradiť nikam inam. A preto, hoci je samotný rod Megalosaurus platný dodnes, v tej dobe sa tomuto rodu prisudzovali prakticky akékoľvek pozostatky stredne veľkých alebo väčších teropódnych dinosaurov zo strednej až neskorej Jury a ešte dokonca aj zo spodnej kriedy. Čiže hej, bol v tom proste bordel. A trochu sa to upratalo až o vyše 10 rokov neskôr, v roku 1923, zásluhou nemeckého paleontológa Friedricha von Hueneho, ktorý zrušil pôvodnú klasifikáciu holotypu ako megalosaura a priradil pozostatky novému rodu, ktorý na základe podobnosti s už známym ceratosaurom príznačne nazval Proceratosaurus. Až keď sa na túto pôvodnú nesprávnu klasifikáciu ľudia pozreli spätne, uvedomili si, ako veľmi sa Proceratosaurus od megalosaura vlastne líši. A to vo viac ako jednom ohľade. Exteriér Proceratosaura sa síce od megalosaura značne líšil, bol však pomerne typický pre skorých zástupcov kladu Tyrannosauroidea. Najvýraznejším znakom tohto zvieraťa bol jeho už spomínaný kostený hrebienok na predku hlavy. Podobnými kostenými hrebienkami disponovali aj iní členovia čelade Proceratosauridae, kam Proceratosaurus patril. A podobne ako iní členovia tejto čelade a niektorí neskorší zástupcovia kladu Tyrannosauroidea, bol aj Proceratosaurus dosť pravdepodobne pokrytý perím. Ďalšou vecou stojacou za reč sú rozmery. Hoci to nebol trpaslík, nebol to rozhodne ani žiadny obor. Priemerná dĺžka tela dospelého Proceratosaura bola podľa odhadov medzi 2,5 až 3 metrami. Zviera pritom pravdepodobne vážilo okolo 30 až 36 kg, takže sa jednalo o pomerne malého, ľahko stavaného lovca. Tomu pravdepodobne zodpovedala aj jeho rola v miestnom ekosystéme a tým pádom aj korisť, ktorú lovil. Vzhľadom k menším rozmerom, to teda bola relatívne malá korisť, z ktorej si pravdepodobne mohol vyberať medzi menšími plazmy, ako boli vtedy napríklad jaštery alebo príbuzní krokodílov, ale mohol loviť aj obojživelníky, ryby, mladé alebo menšie dospelé dinosaury, pterosaury, veľký hmyz a dokonca aj skoré cicavce a ich príbuzných. A tejto potenciálnej koristi mal pravdepodobne všade okolo seba dostatok, keďže prostredie, v ktorom žil, sa zdá byť veľmi vhodným pre pestrú zmes živočíšnych druhov. Proceratosaurus vtedy žil na skupine veľkých tropických ostrovov, ktoré boli porastené bohatou vegetáciou. Rastlinstvo v týchto oblastiach tvorili napríklad araukárie, borovice, ginká, cikasy a paprade. Takéto podmienky boli priam ideálne pre výskyt a prosperovanie značného počtu veľkých zvierat. Proceratosaurus sa v týchto lesoch delil o miesto so stegosaurami, skorými ankylosaurami, menšími ornitopódmi, obrovskými sauropodmi, ako bol napríklad Cetiosaurus, a dokonca aj s väčšími teropodmi, ako bol napríklad už spomínaný Megalosaurus. Proceratosaurov domov teda nemal núdzu o veľkých a častokrát aj potenciálne nebezpečných spolubývajúcich. Aj tak ale evidentne dokázal prežiť a v takýchto oblastiach prosperovať. A čo je snáď ešte zaujímavejšie a úžasnejšie, je to, že aj napriek tomu, čo sme si mysleli pôvodne, nebol Proceratosaurus jediným prvým členom príbuzenstva kráľa dinosaurov, pretože v rovnakom čase ako Proceratosaurus žil v inej časti planéty ďalší skorý tyrannosauroid. A to jeho veľmi blízky príbuzný Kilescus aristotopus. Pozostatky tohto Proceratosaurida sa našli v Rusku, kde boli v roku 2010 aj formálne popísané. Vďaka týmto pozostatkom si o tomto dravcovi vieme spraviť dobrú predstavu a čo sa exteriéru a zrejme aj paleoekológie týka, na svojho anglického bratranca sa veľmi podobal. Veľkostne ho síce podľa všetkého o niečo málo prevyšoval, ale jeho lebka dala vedcom jasne najavo, že majú dočinenia s Proceratosauridom. Jeho lebečný hrebienok je totiž nezameniteľným poznávacím znamením. Čo ale vedcov zarazilo snáď najviac, bolo obdobie, z ktorých pozostatky Kileska pochádzali.
boli objavené vo vrstvách strednej Jury z obdobia pred 166 miliónmi rokov. Boli teda prinajmenšom rovnako staré ako pozostatky jeho blízkeho príbuzného, Proceratosaura. Proceratosaurus teda zdieľal obdobie strednej Jury s ďalším, minimálne rovnako starým, primitívnym tyrannosauroidom, svojim blízkym príbuzným. Nakoniec teda nálepka najstaršieho T-rexovho príbuzného, známeho vo fosílnom zázname, nepatrí jednému, ale dvom dinosaurom. Anglickému Proceratosaurovi a ruskému Kileskovi. A hoci sa ani jeden z týchto rodov nezdržal na scéne veľmi dlho, ich čeľaď Proceratosauridae existovala ešte v období skorej kriedy a bola reprezentovaná ešte niekoľkými ďalšími, pomerne známymi tyrannosauroidmi. Ale o nich bude reč zase niekedy inokedy. Pre dnešok dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno a chceli by ste viac podobných videí, do komentárov kľudne napíšte, o akom prehistorickom zvierati by podľa vás mohlo byť ďalšie video. A dokým vyjde to, majte sa dobre.